A páni, dneska prišiel súdny deň. Súdny nie je pre mňa, ale súdny pre majiteľ kanálov postupov Urbexu, Alexandra Vlogger, po prípade Explorers. Tu je nachystaný ich posledný bordel, toto čo vidíte. Toto tu, hej. Takto, toto je posledné. Dneska, teraz za chvíľku to naložím, ide to preč. Tu mi zostalo na želiesko. Aha, čo tu máme? Bývalý barový stôl? Áno, že vraj ich. Dobre. Tak, idem vám ukázať, ako som ich vypratal preč. Ako som ich krásne vypratal. Pretože to, čo ešte pôjde von, aby ste boli všetci v obraze, čo oni narobili, napáchali. Tuto mám bezpečnostný zámok. Krásne vidieť, hej. V takomto stave, takomto vertikálnom, vlastne horizontálnej polohe dostáva, hej. Dobre, takže sme u bývalých postupov Urbexu Alexandra Vlogger. No, tu zostalo len toto. To hneď zoberiem do ruky. Že vraj ich údajné špinavé osrané handry od much. Čiže to musí ísť preč, však ako vidíte tie bodky. No, je tu prázdne, tam mám už len svoj materiál, ktorý sa sem použije. No a, opa, svietim. Ešte vám ukážem, ako to vyzerá vzadu. To bude aktuálny záznam z dneskajšieho dňa, 26.1.2026. Trvalo to mesiac, aj týždeň, kým som to všetko vypratal preč po hentých debiloch, ktorí mi to zanechali len bordel. No, toto tu ešte zostalo. To není toho veľa. To je za chvíľku preč. To už síce ich není. Ani nebolo to ich. Akorát tento súd ešte, a to je už najmenej. No, a tuto, pamätáte, bola veľká kopa. Tá kopa už neexistuje, ako vidíte. No, neviem, či má dobre vidieť, lebo aj máme dosť veľa svetla, takže takto, hej, ľudkovia. Je to prázdne, pusté a bude sa to opravovať znútra. To, čo ste videli, tú špínu ešte, no to neviem, či som vám ešte ukazoval na zemi, ale ste to videli v predošlých videách. To sa bude všetko čistiť, reparovať, bude sa robiť plávajúca podlaha s kúrením, tak bude dobre. Takže táto chlanečka, čo mi dodrbali, poď vyhodiť. Ja som ju dal a koľko vydržala? Týždeň. Že už zrazu nejde. Prečo nejde? Ako je kamery, čo mi zničili, naposled 360-ku, čo som nedávno skúšal. Takže sú mi dlžní nehrozné peniaze. Nielen za tú jednu kameru, aj GoPročku. Mi pokazujú ten debil Talian. Povedzme tak, no Talian. Ten Kripel. Postupov Urbexu. Stalo ma 450 eur, táto 360 ma stala 120 eur. Potom plus elektrika, čo som mal kompletne aj hore aj dole, za 4000 a káble hodnotí 800 eur nakoniec. Môžem vydokladať aj bločikami, tak ja chcem len odškodné 5000. Viac nie. Nie sa na peniaze, ale odškodné sa bude pýtať, samozrejme. Nie ako oni, že odškodné 50 000. A za čo? Za čo? Za to zadarmo bývanie? To mali zadarmo? Zadarmo to bývali. Kto im pomohol? Kto ich dotoval? Kto ich sponzoroval? Samozrejme ja. Nuž ale, bohužiaľ, karta sa obratila. Odškodné 5000. Ako hovorím, teraz idem ako ešte naložiť posledok, lebo je súdy nie dneska. Už po nich tu nič nezostalo. Tak sa majte pekne a dávajte si prosím vás pozor na postupov Urbexu a Alexandra Vlogger.